tom, co ta družba přestala fungovat a máme to levnější tečka. No je to tak. Kýve sa to rôzne. Nekýve. Tady máte. Tady jsem si to nechal vytáhnout, jo. Český benzín 1,35 euro. Slovenský 1,47. Když družba ještě fungovala, vy jste měli 1,46, my 1,35. Teď je to 1,40 u nás a u nás je to 1,50. Čili je tam rozdíl 10 centů na litru, 10 centů na litru, to máme levnější. Tak si nakupujte si tu ruskou naftu, jestli si myslíte, že jako do práz, dobrý, pro nás to dobrý nič o tej problematike, ale že nič, že tušíte o tej problematike. Máme to levnější. Si to naštudujte, že tá cena je tvorená nielen tým zdrojom, ktorý je lacnejší z Ruska, ale aj tými daňami, ktoré máme vyššie, lebo sme mali šialenú vládu predtým, ktorá nám zničila verejné financie, ale to vy neviete. A preto šírite absolútnu demagogiu. A ešte dokonca, ešte aj vo vojne na Iráne vidíte Putina, to je až neuveriteľné. Vy nedokážete odsúdiť ani vraždu 165 dievčatok v Iráne, ale furt tu rozprávate o Putinovi. Napadli Spojené štáty a Izrael Irán. Počkajte, chvíľku ma nehajte dohovoriť teraz. Ja som vás počúval. 165 detí zomrie a vy tu rozprávate a tárate o Putinovi. Vy sa počúvate, však hovorte o Iráne, odsúďte tú agresiu. Odsúďte tú agresiu. Skúste byť trošku férovi voči tým Iráncom. Pán Blaha, ďakujem. Ja teraz... Možnou politiku, možná je ano, je chladnokrevná trošku teď, protože takovýhle svět je. Zatímco vy tam na jednu stranu lezete do prdele tomuhle, pak tam do tomu druhému. Skúsme, aby sme to nemuseli vypípavať, dobre? Má význam. Spomeňme si, mali tam byť zbranie hromadného ničenia a z hodou okolností sa žiadni nenašli. Medzi tým umrelo vyše 1 milióna mŕtvych, vyše 1 milióna ľudí. A toto im nevadilo, boli chápajúci. Teraz v Iráne to isté, oni tam žiadne jadrové zbranie nemajú, je to dokázané. Nemajú, vyvíjali ich a snažili sa dohodnúť. Rok 2015 dohoda, o ktorej sme hovorili. Dohodli sa, nebudú vyvíjať. Došiel Trump, celé to zrušil. Takže neobohacujú urán. Potom pred rokom tam zbombardoval všetko. Ale že obohacujú urán. To znamená, že chcú mať jadrovú mierovo používanú na elektrárne. Však pre Boha nebláznite. To nemusíte automaticky mať jadrové zbranie, pokiaľ máte jadrovú energiu. Slovensko má jadrové zbranie. Ako neplete tých ľudí. Oni áno obohacovali urán na tú úroveň, aby to používali na mierové účely. A Američania povedali, že nie, vy nemôžete mať. A oni sa pýtali, a my nie? A prečo Izrael môže mať? Spomeňte si na to, čo hovoril Ajatollah Chamenei, zavraždený Ajatollah Chamenei. Dal fatvu, myslím, že pred 25 rokmi, že Irán nikdy nebude mať jadrovú zbraň. A toto potvrdzujú každým rokom už 25 rokov. A teraz Američania stále hovoria, a stále budete mať jadrovú zbraň. Veď to je úplne smiešné. Tí Iránci vlastne nevedia, ako sa z toho dostať. A teraz ich zbombardovali, ničia tam krajinu, zabíjajú malé deti a my sa tvárime, že to je v poriadku. Tu je pán chápajúci a pani kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomerajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Trump a Netanyahu a Zelenský sú najväčší gaunery 21. storočia. Pochopte to. A to, akým spôsobom sa cynicky správate voči tým obetiam na Blízkom východe, vo Venezuele a v Kube, to je naozaj na hrane akéhokoľvek humanizmu. To je uvažovanie masového vraha. Počkajte, ja dokončím to. Ja ešte chvíľočku rozprávam. Já tady tohle pána nebudu poslouchat a ty odejdu, protože budem jako já to nemám jako fakt zapotřebí. Nech sa páči. Pokiaľ tu obhajujete vraždy malých detí, nech sa páči. Nemám jediný dôvod s vami byť. Vy ste chápajúci? Zomierajú ľudia, aby ste chápajúci? Já tyhle vaše keci poslouchat nebudu. Mějte se moc hezky. Dovidenia. Všetko dobré. Majte sa krásne. Nashledanou. Dúfam, že v Česku majú ľudia ďaleko viac rozumu ako máte. Pánem já fakt diskutovat nebudu. Já už jsem starší člověk, je mi 65 a fakt tohle nemám. Keď by aj slovenskí vojnoví štváči takto odchádzali z verejných diskusí, pretože to, čo stvárate, pán kolega, je šialené. Je šialené.